že čaute, dneska si zahráme Minecraft a vytvoríme si svet, dáme si easy, lebo nechceme hneď na prvý deň umrieť, že? Musíme počkať, kým sa nám to načíta. No, sme tu. Sme sa spawnuli hneď takto, OK. Tu je ovca a umí. Tu je strom, nice. Čiže bežíme za ním. Potrebujeme drevo. Dobre. Mám to ticho, lebo aby ste mi počuli. Potom vidíte, možno to zapnem a možno nie, lebo ma to nebude počuť. Buď to zapnem na ďalšie video, alebo nezapnem zvuky vôbec. Dobre? Alebo dajte mi vedieť do komentára, či chcete zvuky, že nech to tu nejak hučí, alebo také. A keď nechcete, tak... OK. Tak to som skôr spadol. Môžem robiť takéto skoky riskantné. Lebo umrem. Tu cobblestone rovno. Surobíme cobblestoneový krampáč. Nech sa lepšie ťaží. To trošku počuť, nech sa ja viem zorientovať trocha, ale niekde tuto, alebo áno, tuto. Nice. Musíme dávať pozor. Dokud nedropneme dole. Je to aj nado mnou. Dobre. Tak, sem jumpneme. Ideme dole. No, tu sme zase pri uhli. Tak to som sa bál. Padneme. Nevadí, nezobralo nám to tak veľa HPčok. Som si myslel, že nám to zoberá. OK. Neviem, jak sa vyskačeme hore. Prepačte, ja sa stále zamotávam. Budeme si asi musieť robiť schody. By ste mali počuť aspoň nejaké tam bloky. Troška teda. By sme za chvíľku mali byť hore. No, sme Musím na to chvíľku robiť opatku. Za chvíľku sme hore. OK. Sme hore. Tak. Tu teraz niekde uvidím ďalšie uhlie. To zabijeme ovcu. Tak, vonú si dám sem, nech vidím, koľko mám, aj mäso. Bo vonú nám bude treba, viete, zabijeme prasata. Dáme 3 stejky.
Tak, ďalšie. OK, to je nejaký kaň. Dobre, to je sliepka. OK, dumpnem to. Myslíte? Dali sme to. OK. Mám 30 kameňa, to je docela dosť, čiže no, mám pozri. Ajajajajaj. OK, čiže vykraftíme fornejsku. To dáme sem. Dáme vypekať mäso a sem dáme uholie. Teraz môžeme ísť nakopať. To vidíte, že sú... Počkať. Áno. Môžeme urobiť tyčky. Tyčky urobíme a poďme si robiť kamenné nástroje. Dobre. Mečík. Tak. Tu mečík. Tak, vykopáme to drevo. Máme za chvíľku vypečené. Tu. Za chvíľku vyberieme uhlie. Tak. Nice. Máme mäso vypečené. A prečo sa to ukázať, že tak. Vykopáme toto. Ideme na plavbu. Ups, trošku som si zasekala. To som mal urobiť. Jaj. Ne. Tak. Tak, no. Dáme si jedlo. Budú tam 4. Ďal by sa nájsť nejaké hríby, lebo zase dá robiť polievka a je veľmi dobrá, lebo doplňa veľa hangru. Tak. Aj melóny by sme mohli skúsiť nájsť. Tu máme džunglu rovno. Tak, už sme tu. V džungli. Vedel by sa nájsť aj ten chrám džunglovský, ale neviem, jak sa to volá. Ja to proste volám džunglovský chrám. Vedel by sa to nájsť, lebo tam býva zlato. Keby sme našli melóny, tak to by bola pecka, lebo sme sa robili zlato melóny a ti doplňujú, myslím, 3 hangre. No veľa doplňujú proste hangrov. Tie melóny zlaté. Čiže keď to nenájdeme, tak možno pôjdeme hľadať tie melóny, ale bolo by to dobré, keby sme našli. Takže to je klasický strom. No, čo teraz urobím? Sem, áno. Tak. Asi tu není ten chrám, a to je jedno. Po krajach džungle bývajú. No po krajach džungle bývajú tieto melóny. To je ešte nejaká rieka, ktorú môžem, nejaké jazero k mori, čo môžeme preplovať. Pokračuje džungla. Dobre. Čiže asi ideme plávať tam na tú stranu, lebo tu asi nič nenájdeme. Pod vodu na chvíľku. Sme tu. Kvitnačka.
sme nič nenašli. To je na dnešnú časť asi všetko. V ďalšej časti asi pôjdeme kopať veľmi veľa dreva a to bude asi na 3 časti to drevo, čo budeme stavať náš barák, dom. A no, budeme kopať drevo a z toho si postavíme dom a potom budeme hľadať dom. Vykopám toto, že čo sa z toho dá urobiť. Áno, koláč. Sugar egg. OK, toto môžeme vykopať všetko. Lebo koláče sa vyplatia. 9 4, jak uvarené pork chopy. Tak zoberieme všetky. A čakajte, ešte zabijeme ohnúce. To bude koniec prvého dielu. Vidíte, že už sa tu spawnujú hociaké mobile. Pozor, ten creeper dúfam, že nevybuchne. Nie, zabijeme toto. A rýchlo si urobíme to je asi koniec. No počkať, nie. No. Toto je dobré miesto, lebo nikto tu není. Rýchlo zoberieme krafťák. Kraftíme toto. Rýchlo urobíme posteľ. Vyspíme sa. Nice. Stihol som to. Čiže že ráno zjeme jedno mäso. A to je asi koniec dnešnej série, tak čaute a uvidíme sa na budúce.